chceli v tejto časti ukázať, ako sa správne naučiť na paddleboard. Slabšiu nohu si dáte na paddleboard, predok časti, zvihnete ho a tú silnejšou nohou sa odrazíte, čo najsilnejšie. Potom robíte úplne hladný pohyb. Teraz vám ukážem názornú ukážku. Takže, ako som povedal, veľa slabšie nohy na paddleboard, silnejšou sa odrazíme. Vyzerá to asi takto, s tým hladivým pohybom. Asi takto by to malo vyzerať. Môj páčan toto by vám mohol ukázať, ako správne by to malo z kopca dať dole ísť pri začiatočníkoch. On vám povie ostatné. Čaute, ja som Kogo. No, ako vám môj kamoš Matej povedal, dnes sa naučíme na paddleboarde. Pre začiatok by bolo lepšie ísť z takého mierneho kopca. Ukáž. My sme si kúpili pre názornú ukážku paddleboardy ako keby pre začiatočníkov. Také. Jedné koleska som už vyjazdil, takže teraz mám nové. Slabšiu nohu na paddleboard, nechce sa odrazí. Podobne, to je naše prvé video, takže sa moc nesmení. Zabočíme tak, že prednú časť nahneme do jednej alebo do druhej strany. Dnes sa ešte naučíme, ako sa správne má postupovať. A keď ste na rovine, tak do jednej a do druhej strany. Dnes to bolo všetko. Na budúce sa naučíme nejaké triky a potom ešte budú ďalšie a ďalšie videá. Ešte kamoš Marek vám niečo povie. Čo sa tam? Ako vám povedal, poviem vám iba toľko. Keď sa vám to ľúbilo, dajte like, keď nie, dajte komentár. A to by bolo všetko. Čau.